ste sa proste vítajte pri ďalšom vlogu. Dnes sa deje nevídaná vec a ja sa strašne teším, pretože staršia dcera ide sa mnou na bajk, ideme natáčať. Dáme jej dron, nech trochu polieta, ale predtým ešte jej musím vymeniť dušu, pretože má defekt, takže idem sa na to rýchlo pustiť. Potom som sľubil ešte menšie, že poviem pre ňu do škôlku, takže mám celkom nabitý plán, ale na to všetko postihem, ale teším sa a niečo si určite poviem aj zaujímavé. Chcem vybehnúť vedľa na rybník, tam som párkrát bol, v poslednej dobe som tam nebol vôbec, teda ani tento rok ešte. Takže ide vymeniť to koleso a uvidíte aj teda moju staršiu dceru v akcii na bicykli. Defekt sme rýchlo opravili a môžeme ísť, teším sa teda riadne. Pretože Vivien, teda naša staršia dcera, je typické moderné dieťa pred tabletom, pred mobilom, hry a telka, vonku, nič moc, takže som strašne rád, že je so mnou nakoniec. A ešte som vám chcel ukázať, čo mi prišlo dnes. Nerobil som nejaký unboxing, lebo som bol zvedavý, takže takýto štúdiový mikrofón, už vám na ňom aj ten, vlastne tu, no, tú ponožku, čo bolo minulého vlogu, takže ten otestujem pri najbližšom vydaní bike správ. Minule som zase nerobil, pretože som mal nejaké veci a moc sa mi nechcelo a nebol čas, takže teraz spravím zasa. No a teraz som dal integrálku, pretože ešte cesta bude zvládovať na nejakú jazierku a keby náhodou aj spadne, nedaj Bože, tak aby si neuvržila na tvár alebo tak, tak integrál ma predsa chráni aj zuby a také tie menej kryté časti hlavy, takže poďme sa na to vrhnúť, ja si beriem dron, výbavu a ideme na rodinný výjazd. A propos, keď sa pýtate na výbavu, tak čo takto bežne so sebou beriem je hrudný pás GoPro Hero 1 Gorilla Pod, ten mob si neberiem a DJI Spark, takže dron, to je také, čo si vlastne so sebou beriem na, pokiaľ nejdem samozrejme 20 a no, 20-30 ešte v pohode, ale keď idem viac kilometrov, beriem si ruksak a všetko nahradie pre oblečenie a tak, ale takto mimo domu, len táto mini výbava. Gorilla Pod, GoPro, hrudný pás, dron. A samozrejme Note 9, ktorý je tu a ktorý vám práve toto natáča. Dobre sa ti šľapať teda? Potom ti dám ľahšie do kopca, hej? Potom ti to dám ľahšie do kopca trošku, hej? Tak už sa nachádzame vo chodnici, dali sme si pauzičku. Juniorka má problémy s dychom a s nohami. A tak nechodí moc. Počasie je nádherné, hlasie je pekný víkend. Dúfam, že aj jazierko bude ešte možno trošku zamrznuté. Niečo natočíme, polietame, pôjdeme domov. Takže super deň zatiaľ.
Takže takto to vyzerá na Ochotnickom rybníku, kde som vás už párkrát zobral. Ja som tu teraz s dcerou, tam máme odstavené mašinky. Také úžasné počasie, aj sme trochu prevetrali dron. A naposledy som dočítal ďalšiu knižku, ten strach spomínaný, to už je také, že keď pozeráte správy, aj tam niečo také, že táto scéna obsahuje násilie, keď ste slabá povaha, nepozerajte, tak také isté je tá knižka. Keď nemáte radi trošku, neznesiete, tak ani ju nečítajte radšej. Je to dosť dobre napísané, kto má dobrú fantáziu, tak sa aj naláka celkom, aj ten záver je taký prepracovaný, takže doporučujem. No a my sa už poberieme domov, pretože ešte som sľúbil menšej dcere, že pôjdem pre ňu do škôlky, takže my sme si dneska takto vyšli a priparádne na Ochotnický rybrík. Vieš, že starka už má kalendár? Aký? Už si ho dala? Hey. Jaj, lebo už prvý mesiac je preč. No, už tam není. Dobrú máš tú prílu, vyzeráš jak na motorke. Dobre, motorku ešte zatiaľ nemám, ani by to nechcela. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. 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 We'll be right back.